Nevadí, nevadí. Pekne. Paradoxne, tu najťažšiu loptičku, madám, čo dostal do zápasu, vrátil pekne. A keď má na to pol hodinu čas, tak... Ešte zo 10. Áno. No. No, asi ani nepôjdeme, no, že sa by sme ich dovolili, čo je to.
sorry, chalani. No dobra, ja sobie nie powiem, że ty nie będę do tej chwili. Udrž to je. No.